nekonečný kruh myšlienky a činu, nekonečná nápaditosť, nekonečný pokus. Prináša poznanie pohybu, nie však poznanie stálosti, poznanie reči, nie však poznanie ticha, poznanie slov, no nevedomosť slova. Všetko naše poznanie nás približuje nevedomosti. Všetka naša nevedomosť nás približuje smrti. No bližšie smrti nie sme bližšie Bohu. Kde život je, čo strátili sme v žití? Kde múdrosť je, čo strátili sme v poznaní? Kde poznanie je, čo strátili sme v informáciách? Kolobeh neba v 20. storočí vzdialil nás od Boha a priblížil nás k prachu. Na počiatku bolo slovo. To slovo bolo u Boha a to slovo bolo Boh. Ono bolo na počiatku u Boha. Ním vzniklo všetko a bez neho nevzniklo nič z toho, čo jestvuje. V ňom bol život a život bol svetlom ľudí. A to svetlo vo tme svieti, ale tma ho nepohltila. Tým však, čo ho prijali a veria v jeho meno, dal moc stať sa Božími deťmi. Tí, čo sa nenarodili ani z krvi, ani z telesnej žiadosti, ani z vôle muža, ale z Boha. A slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami a my sme videli jeho slávu, akú má od Otca jednorodený Syn, plný milosti a pravdy. Boha nikto nikdy nevidel. Jednorodený Syn, Boh, ktorý je v lone Otca, nám ho zjavil. Pochopil som, že človek, ktorý rozoznáva krásu krajiny alebo ticho chrámu, objavuje Boha. Lebo prekračuje predmet, aby dosiahol kľúč, i slova, aby porozumel piesni, i noc a hviezdy, aby zakúsil večnosť. Lebo Boh je predovšetkým zmyslom tvojej reči. A tvoja reč, ak nadobúda zmysel, ti vyjavuje Boha. Všetko mi odovzdal môj Otec. Nikto nepozná Syna, iba Otec. A nikto Otca nepozná, iba Syn. A ten, komu to chce Syn zjaviť. Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste preťažení. Ja vám dám odpočinúť. Vezmite na seba moje jarmo a učte sa odo mňa. Lebo som tichý a pokorný srdcom. A nájdete odpočinutie pre svoje duše. Padla na mňa strašná únava. A zdalo sa mi jednoduchšie priznať si, že som ako Bohom opustený. Lebo som sa cítil bez svorníka. Nič sa už vo mne neozývalo. Zmlkol hlas hovoriaci v tichu. A keď som vyšiel na najvyššiu väžu, zamyslel som sa, na čo tie hviezdy. A pohľadom premeriavajúc svoje pánstva, pýtal som sa, na čo tie pánstva?
A ako stúpal žalospev z usínajúceho mesta, dával som si otázku. Na čo ten nárek? Bol som stratený ako cudzinec v nesúrodom dave, nepoznajúci jeho reč. Bol som ako oblek, z ktorého sa kto si vyzliekol, strhaný a sám. Podobal som sa neobývanému domu. Spoznal som nudu, ktorá prichádza predovšetkým, keď stratíme Boha. Počuli ste, že bolo povedané: milovať budeš svojho blížneho a nenávidieť svojho nepriateľa. Ja vám však hovorím, milujte svojich nepriateľov a modlite sa za tých, ktorí vás prenasledujú, aby ste boli synmi svojho Otca v nebesiach. Lebo on dáva vychádzať slnku nad zlými aj nad dobrými a zosiela dážď na spravodlivých aj nespravodlivých. Vy teda buďte dokonalí, ako je dokonalý váš nebeský Otec. Iba byť, ani pre, ani proti. Nebyť osobou, byť priestorom, ktorým kráčaš ku mne, cezo mňa, medzi mnou, vo mne. Milovaný nepriateľ, padať na teba v tichom daždi, kvapkať ti z myhalníc na pery plné preklínania. Bez odporu, bez náklonnosti, vrúcne a bez účasti ako slnko. Iba byť pre teba prítomný v tom, ktorý je. Nikdy sa nepriblíži, nikdy sa nevzdiali.
nemyslím na prach, čo nemôžem milovať. Nikdy som nechcel iné, len sa ťa dotýkať, vnikať do teba a jesť ťa, ako jeme slova. Teraz vidím, že si všade a vo všetkom. Príď a vlož prsty do prázdna medzi nami. Tomáš mu povedal: Pane, nevieme, kam ideš. Ako môžeme poznať cestu? Ježiš mu povedal: Ja som cesta, pravda i život. Nik nepríde k Otcovi, ak nejde cezo mňa. Ak ste ma spoznali, budete poznať aj môjho Otca. Odteraz ho už poznáte a videli ste ho. Ozval sa Filip: Pane, ukáž nám Otca a to nám postačí. Ježiš mu povedal: Filip, toľký čas som s vami a nespoznal si ma? Kto videl mňa, videl Otca. Ako to, že teraz hovoríš, ukáž nám Otca? Neveríš, že ja som v Otcovi a Otec je vo mne? Boží obraz, Boží syn je prítomný v hlbine duše ako živý prameň. Keď ho však niekto zahádže a prekryje hlinou, to znamená pozemskými túžbami, potom ho nemožno poznať a pozorovať. Predsa však zostáva sám v sebe živý. Keď však odstránite zem, ktorou bol zvonku zasypaný, znova sa objaví a je dobre viditeľný. Lebo človek musí výjsť zo všetkých obrazov i sám zo seba. Musí sa od toho úplne vzdialiť, pokiaľ chce a má prijať syna a stať sa synom v otcovom lone a srdci. Keď to Ježiš povedal, zdvihol oči k nebu a hovoril: Otče, prišla hodina. Osláv svojho syna, aby syn oslávil teba. A ako si mu dal moc nad každým telom, tak nech on dá večný život všetkým, ktorých si mu dal. Ja som ťa oslávil na zemi tým, že som dokonal dielo, ktoré si mi dal vykonať. A teraz ty, Otče, osláv ma u seba slávou, ktorú som mal u teba skôr, ako bol svet. Boh sa stal človekom preto, aby sa človek v ňom mohol stať Bohom. Všetko to, čo je ohrozované časom, vylučuje zo seba jed lži a ilúzie, lebo sa bojí smrti. Preto niet lásky k pravde bez výhradného pritakania smrti. Kristov kríž je jedinou bránou poznania. Kresťanstvo umrelo už mnohokrát, ale povstalo znova. Má totiž Boha, ktorý pozná cestu z hrobu von.
so mnou nekráča už nikto. Záhrada je prázdna. Posledné svetlo opustilo listy. Láska dohorela, poznanie vyhaslo. Som tma, v srdci záhrady. Tvoj hrob, Kriste. Ležíš vo mne nehybný, biely, studený, nahý. Čakáš vzkriesenie. Prichádza hodina a už je tu, keď praví ctitelia budú sa kláňať Otcovi v duchu a pravde. Veď aj Otec hľadá takýchto ctiteľov. Boh je duch a tí, čo sa mu kláňajú, musia sa kláňať v duchu a pravde. V každej skutočnej modlitbe je to Duch Svätý, kto sa v nás modlí. Práve vďaka nemu si v modlitbe sa uvedomujeme, že je to on, kto sa v nás modlí s láskou príliš hlboko a príliš tajomnou, aby sme ju mohli pochopiť. Jasáme nad spojením nášho hlasu s jeho hlasom. A naša duša v okamihu, keď sa spojila jediný plamen s plamenom jeho ducha, tríska hore k Otcovi skrze Syna.
Ak je niekto smedný, nech príde ku mne a nech sa napije ten, kto verí vo mňa. Ako hovorí písmo, prúdy živej vody budú tiecť z jeho vnútra. To povedal o duchu, ktorého mali prijať tí, čo v neho uveria. Duch totiž ešte nebol, lebo Ježiš ešte nebol oslávený. Pád holubice vietor prelomí. V hrôze sa rozplápola plameň. A medzi hranicou a hranicou má na vybranie. A z ohňa vykúpený v ohni vzplanie. Kto nám pripravil tie trápenia? Láska je nepoznané meno. Žijeme iba vzdychmi, umierame. V ohni či v ohni, kde nás trávi plameň. Otec vám dá iného tešiteľa, aby bol s vami až na veky. Ducha pravdy, ktorého svet nemôže prijať, pretože ho nevidí, ani nepozná. Vy ho poznáte, veď zostáva pri vás a bude vo vás. Nenechám vás ako siroty. Prídem k vám. Ešte máličko a svet ma už viac neuvidí. Ale vy ma uvidíte, pretože ja žijem a aj vy budete žiť. V ten deň spoznáte, že ja som vo svojom Otcovi a vy ste vo mne a ja vo vás. Prichádza mi na obraz človeka, ktorý kope studňu a natrafí na práne. Nestačí o pránení a o vode iba rozprávať. Treba hlbiť vlastnú studňu, dostať sa až k živej vode, ktorá je celkom na spodku, no zároveň vstúpa nahor k nám. Hlbením voda nevzniká, ale práve hlbenie nám umožní, aby sme sa stretli s tou vstúpajúcou vodou. Idem ticho, aby som sa páčil vánku. Idem vzpriamene, aby som sa páčil nebu. Idem pomaly, aby som sa páčil cvrčkom. Idem bosý, aby som sa páčil tráve. Idem číri, aby som sa páčil vode. Idem bez predstavy, aby som sa páčil pravde. A idem bez túžby, aby som sa páčil tebe, láska.
Všeobecná viera teda je tá, aby sme ctili jedného Boha v Trojici. A Trojicu v jednote bez miešania osôb a bez oddelovania podstaty. Iná je totiž osoba Otca, iná Syna, iná Ducha Svätého. Ale Otcovo, Synovo i Ducha Svätého je jedno božstvo, rovnocenná sláva, spoločná veľnosť. Aký je Otec, taký je i Syn, taký i Duch Svätý. Nestvorený Otec, nestvorený Syn, nestvorený i Duch Svätý. Nezmerný Otec, nezmerný Syn, nezmerný i Duch Svätý. A predsa nie traja večný, ale jeden večný. A nie traja nestvorený, ani traja nezmerný, ale jeden nestvorený a jeden nezmerný. Prosím za nich. Neprosím za svet, ale za tých, ktorých si mi dal, lebo sú tvoji. A všetko, čo je moje, je tvoje. A čo je tvoje, je moje. A ja som v nich oslávený. Už viac nie som vo svete, ale oni sú vo svete a ja idem k tebe, Svätý Otče. Zachovávaj ich v tvojom mene, ktoré si mi dal, aby boli jedno ako my. Pozeráme na neho, no nevidíme ho. Je nepoznateľný. Načúvame, no nepočujeme ho. Je nepočuteľný. Trojitosť jeho podstaty je nedeliteľná. Možno ju poznať iba v jej vzájomnom prieniku. V jednote. Jeho povrch je nepostrehnuteľný. Jeho hĺbka nepreniknuteľná. Je večne aktívny, no nemožno ho pomenovať. Jeho bytosť nemá začiatok. Volá sa beztvarosť. Jeho obraz bezobraznosť. Volá sa tajúplný. Človek mu ide v ústrety, no nenájde jeho počiatok. Človek ho nasleduje, nenájde však jeho koniec. Kto porozumel duchu starých majstrov, ovláda svoju dobu i počiatok všetkých časov, nekonečnú reťaz ducha. Bol to Boh, človek, kto zomrel a stal z mŕtvych. A ako Boh, človek, žije a pôsobí vo všetkých nás svojim duchom. V ňom nielen nachádzame svoje práve ja. Stávame sa v ňom jedinou mystickou osobou. Jediným Kristom. Veď on je náš pokoj. Keď oboch spojil v jedno a svojím telom zbúral rozdeľujúci múr nepriateľstva. Keď zbavil platnosti zákon prikázaní s jeho nariadeniami, aby v sebe z dvoch stvoril jedného nového človeka a nastolil pokoj. Oboch zmieril s Bohom v jednom tele. Na kríži usmrtil ich nepriateľstvo. Vďaka poznaniu, že všetci sme len oddelené časti večnej jednoty, sa nemusíme upriamiť na jednu cestu, jednu obchádzku, jedno jediné konanie,
alebo utrpenie na svete. Ani poznanie mojej determinovanosti ma predsa neoslobodí. Určite ma však urobí skromným, urobí ma trpezlivým a láskavým, lebo ma núti tušiť, vážiť si a uznať determinovanosť každej inej bytosti. Láska je najbližšia sama sebe, keď na tu a teraz nezáleží. A musíme byť stále a stále v pohybe, k novému sústredeniu, na ďalšie spojenie, hĺbšiu jednotu, cez temný chlad a prázdnu bezútečnosť. Hľa, vlna volá, vietor volá, nesmierne vody čajky a delfína. V mojom konci je môj počiatok.
Tak ďakujeme, že ste to vydržali.